Prosím ťa, počul som o vašom týme, že vlastne vy ste aj preto tak silným týmom, že to nie je tým individualita, ale že spolu hrávate vlastne už od mládežníckych ročníkov. Bolo to cítiť, je to cítiť na ihrisku, ako sa hovorí, že pomaly vieš, že keď ti povie chalan, že sádni, sádneš, lebo veríš, že je za tebou stolička, je tam taká tá slepá dôvera? Určite áno, už sme spolu od 9 rokov, niektorí sme aj do školky spolu chodili, takže je to úplne úžasné. Videl som v zápase, že niektoré strašné troječky, in your face, Steph Curry style, Píšta Curry. Je to tvoj obľúbený hráč, alebo kto je tvoj idol basketbalový? Nemám takého individuálneho obľúbenca. Aký je tvoj osobný športový cieľ, nejaký sen? Tak chcem sa určite dostať na zahraničia a tak, aby sa dalo tým živiť. Univerzitný basket alebo profesionálna liga európska? Európska profesionálna liga. Ako zvládaš nápor faniniek ako čerstvý majster Slovenska? Obhadzujú ťa plíšakmi, prípadne niečo iným? Ja mám priateľku, takže ja som ďačný jej, že ma podporujú.